Vesmír je plný hviezd, planét, galaxií, ale je v ňom ticho. Prečo nepočujeme explózie supernov? Zvuk je mechanická vlna. Aby sa mohol šíriť, potrebuje médium. Napríklad vzduch, vodu alebo pevné látky. Molekuly toho média kmitajú a tieto vibrácie prenášajú zvuk od zdroja ku našim ušiam. Vo vesmíre však prakticky nič nie je. Je tam vákuum. Nie je tam vzduch, ktorý by mohol prenášať vibrácie. A tak, aj keď sa vo vesmíre dejú obrovské energetické udalosti, ako napríklad výbuchy supernov, k našim ušiam sa nedostane žiaden zvuk. Možno ste už počuli zvuky vesmíru zo sond NASA, ale tieto zvuky nie sú priamo nahraté mikrofónom. Veď si premenia elektromagnetické vlny alebo rádiové signály alebo vlny gamma na zvukové frekvencie, ktoré ľudské ucho dokáže vnímať. Volá sa to sonifikácia. Takže to, čo počujeme, je interpretácia dát, nie reálny zvuk vo vesmíre. Ale áno, napriek tomu, že väčšina vesmíru je vákuum, niektoré oblasti majú dostatočnú hustotu častíc. Napríklad v hustých plynných oblakoch planét ako Jupiter, či v plazme vo vnútri hviezd. Tam sa zvukové vlny šíriť môžu. A aj šíria. Vesmír je tichý, alebo aspoň pre naše uši. Ale to neznamená, že je prázdny alebo mŕtvý. Je plný pohybu, žiarenia, plazmy, magnetických polí a obrovského množstva energie. My však potrebujeme prostredie ako na Zemi, aby sme tento chaos mohli počuť ako zvuk. Keď sa vám video páčilo, dajte like a odber.